Dneska si zahrám zase Geometry Dash a teraz si zahrám level Retry. Idem na to. Toto by mal byť strašne ľahký level podľa toho smajlíka, čo tam je. Veď ľahko vyzerá. Coin. Coin. Však to je strašne ľahké. Jak to niekto môže umrieť? Kamo, to je mega easy. Pre tých, čo by to nedali, tak ja nechápem, ako to musia byť nubaci. Dobre. Bum, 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 bum. Konec. Coin. A som na konci. Tak čaute. Toto je koniec videa a vidíme sa na budúce.